Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer. Milí diváci, milí priatelia, takouto témou dnes začíname. Mladá žena vo Francúzsku zažila hrôzostrašnú prvú hodinu pilotného kurzu, keď jej lektor lietania dostal vo vzduchu infarkt. Žiačka prevzala riadenie športového lietadla a núdzovo pristála v bahnistom teréne. Lietadlo sa síce prevrátilo, žena však neutrpela žiadne zranenia, pilot zomrel. Z vesela začíname dnes. To je také smiešné, že to ty. Ja neviem, akože, či sa nám to vôbec podarí nejako s úsmevom okomentovať, ale pokúsime sa. Tak berte to do úvahy. Smejte sa, aj keď čo by bolo. Pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Tomáš Hudák. Dobrý večer. A Marian Lesko. A do toho. Áno. Tak ja som Eni poslala takú SMS-ku, že na niektoré tlačové besedy sa nemôžem dívať, to ma tak strašne rozčuluje, že radšej, aby som sa upokojila, tak to prepájam na vraždy. Áno. A Eňa mi odpísala, že je to podobné ako so mnou, ja vtedy prepínam na letecké katastrofy. Ale keď už je teda o tom lietaní reč, tak ja mám dvoch vnúkov, 8 a 10 ročných, ktorí chodia pravidelne dvakrát do roka do Mexika pozrieť svojich starých rodičov. A už sa im, ich rodičom nechcelo s nimi stále chodiť, tak sa moja dcera ich opýtala, že či by už zvládli tú cestu aj sami. A ten 10-ročný povedal, že ale pravda, že no, len nám niekto musí vysvetliť, ako sa štartuje lietať. Keď sme pri infarktoch, tak ja som videl jeden dánsky film, ktorý mal takú scénu, že sedel pán pred pojednávacou miestnosťou a išiel nejaký známy jeho okolo, tak si prisadol a sa pýtal, a čo ty tu? A ten hovoril, no, to je taká záležitosť. Keď moja žena dostala infarkt, tak som si povedal, nebudem sa utápať v žiali. Nebudem sa ľutovať, vyrazím do ulic, skúsim nadväzovať známosti a možno z toho niečo bude. A on povedal, no a za to ťa idú súdiť? A on povedal, no, lebo hovorili, že najskôr som mal zavolať pohotovosť. A vidíš, dá sa zvesela. No, mne volala Žiliet, ona sa volá Žiliet, áno. Má ťažké depresie po tom, čo sa stalo a fóbiu, hovorí, že v živote nesadne do lietadla, bojí sa lietania a dokonca najviac sa bojí z toho, že vyletí zo zamestnania. No ja dúfam, že aj tu v hľadisku je nejaký lekár pre istotu, lebo vidíte, kdekoľvek sa to môže stať a nemohli by sme my ukončiť, to by sa muselo pokračovať ďalej vo vysielaní, čiže niekto by musel porozprávať toho viac a viem, na kom by to skončilo, takže... Myslíš, že tu je aj pilot? Dúfajme, že je tu režisér, to je dôležité. Ale ja by som tej Žuliet poradil takú vec, že ja na jej mieste by som v tejto chvíli ukončil kurz predčasne, hneď po prvej lekcii, lebo čo už ju viac môžu naučiť? Ne? Už s tým vie pristať. A ja by som si vypýtal peniaze naspäť, lebo však hotovo. A dokonca ja by som takto učil všetky kurzy. Napríklad si predstavte... Cudzí jazyk, taká francúzština. Prídete s prekladateľom, tlmočníkom na nejaký ostrov s kanibalmi, hovoriacimi po francúzsky. Ten tlmočník zahrá, že dostal infarkt a vykecajte sa. A videli by ste, jak by po jednom dni odchádzali s plynulou francúzštinou. Na tom ostrove som si teraz spomenul, lebo ja som tam tiež bol, tak tam tí majú najradšej, pokiaľ ide o jazyky, udený jazyk.